gusta. Stalo minule. Stretol som sa s jedným kamarátom a on má už tak 80 rokov a stretol ma, taký smutný som bol a povedal mi, čo ty Jano, som počul, že oslavuje 70. To je práve to, reko, není mi voláko do reči. A on hovorí, a nedrav sa Jano, aj staroba má svoje pôvaby. Ja povedal, no, Pane Bože, už len mi povedz, už mi len povedz, aké pôvaby môže mať staroba. No pozri sa, ja som si nikdy v živote si nebol dobrý a to, čo si doprajem. Ráno prídem do kúpeľní, zaspievam si z celého hrdla a pritom si zuby čistím. No kedy som to ja mohol toto? Takže asi sa treba dívať na toto. Našťastie ešte tam nepatrím, ale príde aj to. To len tak na okraj, no. Ideme ďalej, lebo prší. To je hrozné, čak? Celý deň neprší, ak príde Ambros, tak prší. Asi sa zle modlil, alebo čo? Ale aspoň sa nám zhuby nepráši.